Takže, ahoj, vítám vás na mém let's play z Minecraftu. Nevšimajte si, jak vám to bude trošku sekať, lebo som nabral toho notebooku a toto moc super nevyzerá, lebo ten notebook nie je moc silný. Keď budeme mať nový komp, tak natočím viac videí z Minecraftu. Takže hrát na serveri českej Pažan Creative, webovku budete mať v popise. Hral by som aj s texture packom, ale zase, že by to trošku viac sekalo než teraz to. Takže ideme niečo preskúmať. Počkajte, sa nazvím to. Môžete vidieť, mám tu. No to ste si nevideli, ale mám tu izbu pre hosťov, je to zdarma. Taká menšia, prinesú všetko, proste si tu prinesú vlastné veci. Ja sa nič nebudem dávať, lebo je to zdarma. Tu hore je ďalšia hostovská izba. Tu už majú viacej veci a to už nie je zadarmo, to už sa platí. Je to aj postiaľ aj crafting table a pec. Takže ideme niečo skúmať. O tom sa nemusím bať, mám tu zastavenú rezidenciu. Ak asi viete, čo to je, že mi to nemôžu zničiť nikto, takže takto. Dneska sa dáme asi po celom serveri a niekoho pozabíjame a niečo poradáme. Takže prišiel som na to, že to je dosť blbé, že si môže staviť rezidenciu tak, aby sa mu to nikto nemohol hýbať. Si povedete, že si privlastnil túto džungľu. Viete to? Si privlastnil džungľu. No to je fakt ako demencia už niektorých ľudí. Že si privlastnili džungľu a ako tam nikto nemôže vojsť, sa nastaví rezidenciu. Pre mňa by sa rezidencia mou F, alebo jak sa to tak dáva, by sa to mohlo vymazať, lebo je to plná blbosť. Nepáči sa mi toto na tomto serveri. Púšť, no. Čo to budeme tak z piesku? Asi nič. Nie nič, to je tu trávo, ja potrebujú trávu, či čo to napísal? Neníšte tú trávu, ja potrebujú trávu. Neníšte tú hlinu, ja potrebujú trávu. Aha! On chce trávu. On si sem dal hlinu a on chce teraz trávu. Jo fakt. On tu má ešte house. Ne. Sa si poseriem, keď tu má house. Dolol. On má house. No múdry človek. Si sem dá house. Wow. Ďalšia teda miestnosť. Ale to asi nič, to živo je také. Takže toto je, opakujem, že môj prvý let's play z Minecraftu, bude ich aj viac, ale keď si kúpim Minecraft, aké bude mať počítač. Takže toto je iba na taký, no neskúšobný, ale zase taký iba let's play, ktorý bude len takto natočený. Možno sa mu aj páči, možno nie, ale bude to teraz trošku nuda. Takže nebude to niečo extra. No ale aspoň, že niečo natočím z Minecraftu, lebo dosť dlho som z Minecraftu netočil nič, lebo som Minecraft dosť dlho nehral. Vysiel som sa na Minecraft, lebo som hral si pred 3 rokmi približne. Aha, creeper. Pred 3 rokmi. A potom som sa na neho vysral. Úplne. A to mě nebavilo. A teraz som k tomu zase došiel, lebo sa nudím, nemám čo robiť, hrám aj GTA, San Andreas multiplayer a proste Call of Duty a také veci. Ale to budem až keď budem mať kompo, zomieru domov. Do zlé prípady. Takže musíte si trošku počkať, lebo neviem ako dlho bude trvať to, že proste že to keď budem mať kombo, tak to ďalej. Takže musím sa si dosť dlho počkať asi. Ale dosť som skazené meso.
Mňam, fuj, ale hnus. Ups, neviem, čo robím. Takže... Čo si... No, warps. Ako sú to ešte warpy forever. To new age, warp. To new age. Som zvedavý, že toto je. Wow. Aha, ale tu som už bol. Či... Wow. To je pekné, hej. Som mu to chcel robiť, aby sa to nechcelo, radšej mám ten dub, ktorý mám, ale ten mi stačí. Ako robiť 3 hodiny niečo v kuse proste. A spraviť z toho plnú vilu a takú petku. Radšej si to, no to, si to spravím za deň a mám to. A tu je McDonald's. Ale zamknutý. A tam poznám toho chlapíka, ktorý v tom McDonalde pracuje. Má mi dať vedieť, či či mi dá nejakú prácu. Má mi dať vedieť, keby hľadal. Lebo mu neho asi pracovať, no aj zadarmo. Peniaze mi netreba. A čo mi to, ja som si prišiel len tak zahrať na českej pažána proste. A diameč! Do prdele. To nebolo moc super. Dúfam, že mám ten... asi ste videli moje heslo. Ale mám diameč. Enchant diameč. Vy ste videli moje heslo. Ale ja to skryjem. Nič neuvidíte. Haha. No, takže to by už bol asi koniec tohoto let's playu z Minecraftu. Viac asi nebude. No, možno bude, ale ešte neviem kedy. Takže ja sa s vami lúčim. Ahoj.